Vítame vás, s vami ja, Mariana Abeľová. Spolu to je program, ktorý preniesie vás, televízni diváci, v život slovenskej národnostnej menšiny tu, na Zakarpatsku. A nie len. Spolu budeme sa rozprávať o rôznych kultúrnych podujatiach, o sviatkoch, zaujímavých ľuďoch. Takže začneme. V Mukačeve sa uskutočnil tradičný festival Červené víno 2019. Viac o tom môžete pozrieť v ďalšom našom príbehu. Festival súťaž Červené víno bolo založené v roku 1995. Tradične sa koná na sviatok Vasília, ktorý oslavujeme 14. januára. Vždy zhromažďuje množstvo miestnych obyvateľov a hostí z celej Ukrajiny a blízkeho zahraničia. Už tretí rok, keď vinný festival, vinné hody, tak by sme povedali, v Mukačove, celozakarpatské samozrejme, sa nachádzajú v priestoroch parku a dostali sa konečne z tých mukačovských ulic zo stredu mesta. I to už dnes pripomína veľký sviatočný adventový areál, kde sa kultúra spojí, kultúra ľudská, kultúra alkopiti, kultúra gastrojedenia sa spojuje napojuje sa na ten zakarpatský typ človeka, ktorý pozná mieru, pozná, čo je dobre. A chce sa ukázať, predstaviť sa jeden pred druhým, že aj on vie, čo je to dobré a dokáže, nechať by sa s tým vyjsť von na ľudí. Je tu vyše 50 stánkov, v ktorých máme ako v malých kapličkách, kaplnkách, máme svoje ikonostasy z fľaš, z demižónov, z reklamných rôznych letáčkov a je to vlastne sviatok gastro-alko-zakarpatskej slávy, ktorý bohužiaľ sa uskutoční 2-3 razy do roka, ale v Mukačeve je to natoľko vysoko, tak vysoko nad laťkou, že ani Úžorod, ani Ťačov minulý rok tam skúšali niečo podobné spraviť. Tým dvom je to ďaleko. Festival sa stal vizitkou nielen pre Mukačevo, ale aj pre celý región. Koná sa v špeciálne vybavenom festivalovom mestečku v parku Peremoha. Vlastnú produkciu v drevených domčekoch prezentujú 40 najlepších vinárov regiónu. K dispozícii sú aj potravinové pavilióny a domčeky so suvenírmi. Нам дуже подобається фестиваль червоного вина. Veľmi sa nám páči festival červeného vína. Víno je naozaj veľmi chutné, bez akýchkoľvek práškových pridaní. Ľudia sa snažia ako keby pre seba. Predávajú hosťom a takým návštevníkom, ako sme aj my. Veľmi dobré víno. Sviatok bol, je a bude. A je ťažké predstaviť, aby sme boli bez takéhoto sviatku. Vojna vojnou, ale jesť sa vždy chce. A keby neboli v krajine ťažké časy, najmä čo sa týka ekonomickej situácie, ktorá nie je taká, ako by sme si to prijali. Ale napriek tomu sviatok spája a keď sa objavujú úsmevy na tvároch ľudí, tak to je veľký pozitív. Sme veľmi vďační organizátorom tohto sviatku. V priebehu festivalu hosti zabávali známe folklórne skupiny Zakarpatia, kolednícke skupiny a vertepy, známe estrádne skupiny a súbory, známi hudobní interpreti. Я з міста Коростеня. Приїхав до вас в таке файне місце Мукачево на фестиваль вина.
Som z mesta Korosteň. Pricestoval som ku vám do tak krásneho mestečka Mukačevo na festival červeného vína. Je tu perfektná atmosféra. Všetko sa mi tu páči. Pricestovali sme 10, aby okoštovať troška víno. Sú takí vinári, ktorí prichádzajú do Mukačeva už v priebehu 24 rokov. Porozprávali, že vtedajší a súčasný festival sa nedá porovnať s kvalitou organizácie a pohodlím. Účastníci festivalu sú radi, že teraz majú možnosť využívať domčiky, kde môžu nechať svoje výrobky a ísť si oddychnúť. Turisti tiež poznamenali, že usporiadaný festival má teraz výhodné miesto. V blízkosti rieky je nádherný park, skvelé fotozóny, atrakcie pre deti. My prišli so svojím rycerským vinným, skажем tak, riadom, podivitися. Prišli sme tak trošku na návštevu so svojím rytierským vinným radom. Pozrieť sa na nových vinárov, ktorí sú tu. Vďaka organizátorom je tu veľmi krásne a vydarené. Myslím si, že táto tradícia bude pokračovať s takým skvelým festivalom, ktorý, ako viem, je najväčší na Ukrajine. Páči sa mi to veľmi, je to tu krásne, že sa to tak spája, všetci ľudia sem prídu sa zabaviť a vychutnať si dobré víno a dobré jedlo. Čo sa vám najviac jedla páčilo dnes tu? Najviac jedla asi šašlik. Šašlik je moje obľúbené jedlo. Prídete aj na budúce, na tento festival, alebo máme ešte nejaké iné? Áno, určite prídem, rada sa sem vrátim a naozaj je to krásne, takže... Na Slovensku sú nejaké také podobné? Áno, na Slovensku máme, väčšinou v každej dedine sú nejaké hody, alebo taký ten ich festival, ako keby dedinský. Alebo aj v hlavnom meste je veľa takýchto festivalov a podujatí, takže máme tam niečo. Ďakujem. A čo chcete popriať zakarpatským ľuďom na prázdniny novoročné a vianočné? Tak zakarpatským ľuďom by som popriala veľa šťastia, lásky, pokoja a aby si to tu užívali, pretože je tu krásne a naozaj majú čo užívať. Prechádzajúc sa festivalovým mestečkom, turisti degustujú lahodné vína, ochutnávajú zakarpatskú kuchyňu, kupujú si rôzne suveníry. Každý si môže nájsť niečo pre seba. Páčilo sa mi tu a fakt to pekne. Ochutnali ste nejaké vína, nejaké pálinku? Ochutnal som vína a veľmi mi chutili. Určite sa ešte vrátim na Ukrajinu. Na budúci rok? No, možno ešte aj tento rok. V jednom z domčekov sme sa opýtali, ako správne pripraviť varené víno, pretože jeho aroma sa príjemne rozvonieva všade dookola. Aby bol chutný Glintwein, potrebujem najprv same víno, potom rôzne korenie. Koricu, gwozdíku, imbír, pomaranč, citrón
a peknú náladu. Boli na festivale aj takí, ktorí prezentovali svoje patentované vynálezy. Toto zariadenie, ktoré som patentoval, umožňuje bezkontaktnou metodou riadiť proces kvasenia vína. Moje zariadenie veľmi jednoducho používateľné. Nastavíte teplotný režim, minimálnu, maximálnu teplotu a nemusí vás trápiť žiadny vonkajší externý faktor. Čo je tu pre mňa dnes takým veľkým a dojemným, to je to, že minulý rok legislatíva ukrajinská dovolila legalizovať predaj vlastného alkoholu, vlastnej výroby, nie celého alkoholu, ale len vína. Len vína. Palinku ešte nie, zatiaľ. A tým pádom každý už prestal báť sa, že ho chytí milicionár, policajt alebo niekto za ruku a že zaplatí štrof a tak a hento. A to už je legalizované a preto začal ozaj konkurenčný kultúrny boj, kto vie lepšie predať ten svoj domáci výrobok. Kto má lepšie nálepky, etiketky. Kto má krajšie fľaše. Nie ten plast ekologicky zničujúci naše zdravie, ale ten plast, ktorým hovoríme sklo. A umelé sklo. Vidíme tu ľudí, ktorí sa stali maliarmi, ktorí si dizajnermi vlastného produktu. Ja som nafotil okolo 50 tých rôznych poloh a dneska to zverejním cez internet, že ako za jeden rok jednou ekonomickou pákou, keď je spušten ten proces, ako za jeden rok sa zmení tvár podobných festivalov našich vinárov. Po strávení tohto dňa na festivali vo všetkých zostali príjemné dojmy. Zoznamili sme sa so zaujímavými ľuďmi. Všetci čakáme na Červené víno 2020. Vážení diváci, zostaňte s nami. Uvidíme sa budúci týždeň v televíznej relácie Spolu.